Globálny fotovoltaický trh zaznamenal v posledných 7 rokoch veľmi výrazný vplyv. Napríklad od roku 2003 do roku 2010 inštalovaná kapacita fotovoltaických elektrární na svete vzrástla 10-násobne. Lídrom na trhu výroby energie z fotovoltaických zdrojov je Európska únia, kde z tých 22 gigawatt inštalovanej kapacity je takmer 16 gigawatt práve v Európskej únii. Európska únia zvolila asi najvýraznejší systém podpory a dotácie pre tento typ elektrickej energie. V rámci Európskej únie je absolútnym lídrom Nemecko, kde ku koncu roku 2009 objem inštalovanej kapacity predstavoval 10 gigawatt. Ďalšie krajiny, ktoré sú pomerne ďaleko a ich inštalované výkony sú zaujímavé, je Taliansko, Belgicko a Česká republika. Česká republika ako susedná krajina ku koncu roka 2010 inštalovaný výkon fotovoltaických elektrární v Českej republike bol 1,6 GW. A naproti tomu Slovensko má, alebo predpokladá sa, že ku koncu roka 2010 bude inštalovaný výkon fotovoltaických elektrární na Slovensku niekde medzi 60 až 80 MW, čo predstavuje asi 4% z českého trhu. Toto je dôsledkom toho, ten nepomer medzi Českou republikou a Slovenskou republikou je, že v Čechách zákon, ktorý podporuje práve obnoviteľné zdroje energie a výrazne podporuje práve fotovoltaickú energiu, je platný už niekoľko rokov, kdežto, ako som hovoril, na Slovensku vstúpil do platnosti ten zákon koncom minulého roka, to znamená, prvé elektrárne sa začali stavať len tento rok. A tá podpora tam bola ešte výraznejšia ako na Slovensku, nielen vo forme dotovanej ceny, ale rôznych daňových úľav a podobne.